Zdravím vás, priatelia. V dnešnom videu si ukážeme, ako nainštalovať systém Proxmox na starý počítač alebo notebook a spraviť si z neho plnohodnotný domáci server. Na začiatok si ešte povedzme v krátkosti niečo o Proxmoxe. Proxmox je open source virtualizačná platforma, ktorá z obyčajného počítača alebo notebooku spraví plnohodnotný server. Umožňuje spúšťať virtuálne stroje a kontajnery a celé to spravuješ pohodlne cez webové rozhranie. V praxi to znamená, že na jednom zariadení môžeš mať niekoľko samostatných počítačov pod jednou strechou. V domácich podmienkach ho využiješ ako domácu filmovú stanicu, vlastný cloud a fotostanicu na zálohovanie dát a domáce dátové úložisko, tzv. NAS. Potom na prevádzku webových stránok a ďalších služieb, smart home riešenia, napríklad Home Assistant na správu inteligentnej domácnosti, VPN, blokovanie reklám, herné servery alebo na testovanie Linuxu, Linux serverov a rôznych aplikácií a mnoho ďalšieho. Každá služba beží oddelene a bezpečne a keď niečo pokazíš, jednoducho zmažeš virtuálny stroj a ideš ďalej. Všetko na jednom fyzickom počítači. Počet bežiacich aplikácií závisí od výkonu tvojho PC alebo notebooku, ktorý si však môžeš kedykoľvek postupne vylepšiť a prispôsobiť podľa svojich potrieb. Do BIOSu sa dostaneme tak, že pri zapnutí počítača držíme stisnutú klávesu F2 alebo Delete. Záleží to podľa výrobcu počítača. To si potom môžete nájsť na internete, pre ktorý počítač, ktoré tlačítko treba stlačiť. Skôr ako začneme s inštaláciou Proxmoxu, ako prvým krokom bude, že si nastavíme v BIOSe tzv. Virtualizáciu. Ja to robím na notebooku značky HP na platforme Intel. Ja to dnes ukazujem na platforme Intel, kde sa virtualizácia volá Intel Virtualization Technology alebo v skratke VT-X. Ak máš ale procesor od AMD, hľadaj v BIOSe položku SVM Mode alebo AMD-V. Väčšinou v sekcii Advanced BIOS Features alebo CPU Configuration. Ďalším krokom, ktorý urobíme, je nastaviť si bootovanie, tak aby nám na začiatku bootovalo priamo z USB disku. Takže ten musí byť na prvom mieste. Takže tu si v tých obidvoch sekciách aj UEFI boot order alebo legacy boot order nastavím USB disketu alebo USB kľúč na prvé miesto. Keď zapnem počítač, tak automaticky začne bootovať z disku, na ktorom budeme mať ISO obraz Proxmox. Nakoniec, keď takto všetko máme nastavené, tak dáme to uložiť a počítač sa nám reštartuje. Teraz môžeme počítač vypnúť a pôjdeme si pripraviť bootovateľný USB disk. Prejdeme na stránku Proxmox. A pôjdeme do sekcie Downloads. No a tu vidíme posledné verzie systému Proxmox.
posledná je 9.1 ISO. Tento súbor si stiahneme do počítača. Keď už máme súbor stiahnutý, tak si teraz vytvoríme budovateľný USB disk. Ja to robím v programe Rufus. To, ako nainštalovať program Rufus, sme si ukázali v minulom videu. Takto sa mi otvorí okno. Tu už ja mám svoj USB disk. A teraz si nájdem súbor, ISO súbor Proxmox. Ten je tu. Čiže si ho otvorím. To je v poriadku. Tak. Všetko necháme tak, ako je a klikneme na položku Štart. Zvaruje, že všetky dáta budú vymazané v poriadku. Ja už tam niečo mám, tak ma upozorňuje, ale ja ho naformátujem znova. Takže teraz sa začal vytvárať budovateľný USB disk našim systémom Proxmox. Bude to chvíľku trvať, počkáme, kým sa dokončí akcia. USB disk máme pripravený a teraz ho môžeme vložiť do nášho počítača alebo notebooku tam, kde chceme inštalovať systém Proxmox. Teraz začneme so samotnou inštaláciou Proxmox. To by sme mali vidieť na obrazovke. Máme tu na výber, že inštalácia s grafickým prostredím a inštalácia s terminálom. Ja si vyberiem túto prvú možnosť. Inštalačný proces sa nám spustil. Odsúhlasíme licenciu. No a ako prvé okno sa nám objaví, na ktorý hard disk chceme inštalovať. No, väčšinou v notebooku budete mať len jeden hard disk. Pokiaľ by ste mali počítač s viacerými diskami, tak v tomto okienku sa objaví ešte ďalší disk. Takže ja nechám takto. Klikneme na Next. Si vyberieme krajinu. Ja to už mám, klávesnicu nechám na anglicku. No a tu si zadáme heslo. Toto heslo budeme používať potom pri prihlasovaní do samotného prostredia Proxmox. Zadáme mail.
ďalej. No, ak budete inštalovať Proxmox na notebook, tak tu je sieťová karta, tu sa vám objavia dve sieťové karty. Vždy dáte tu, potom nedáte sieťovú kartu Wi-Fi, ale normálnu sieťovú kartu. Pokiaľ notebook nemá sieťovú kartu, budete musieť si kúpiť sieťovú kartu, ktorú zasuniete do USB portu, nakoľko počítač bude musieť byť pevne pripojený buď k routeru alebo k switchu. Potom sa to dá nastaviť, že by vám sa pripájal počítač aj cez Wi-Fi adapter, ale to si ukážeme v nejakom ďalšom videu, tam je trošku viacej nastavovania. V druhom okienku dáme názov našej pracovnej stanice, nášho Proxmox servera. Ja vyberiem PDE test. Tu mám počítač pripojený už káblom k sieti, takže môj router mu pridelil IP adresu. Vy si tu dáte svoju IP adresu. Treba dávať pozor, aby ste nedali IP adresu takú, ktorú už nejaké zariadenie vo vašej vnútornej sieti používa. Takto brána, to je IP adresa môjho routera a domain name server, to je takisto adresa môjho routera. Môžete tam dať aj iný domain name server, napríklad googlacký. To už je na vás. Ja to nechám takto. Tu máme nastavené, čiže môžeme pokračovať ďalej. Toto je zhrnutie. Máme všetko a klikneme na tlačítko Install. Začne prebiehať samotná inštalácia. Chvíľu to potrvá, záleží to od výkonu vášho počítača. Pokiaľ máte výkonný počítač, prejde to rýchlo, pokiaľ máte menej výkonný počítač, bude to trvať niekoľko minút. Tak, inštalácia nám prebehla a teraz vyberieme z nášho počítača USB disk a počítač sa nám reštartuje. Po reštartovaní sa nám objaví na našom počítači, kde sme si nainštalovali Proxmox, takáto obrazovka a Proxmox sa automaticky spustí. Dobre, systém je spustený a môžeme sa prihlásiť aj priamo v počítači, kde máme Proxmox. Takže prihlasovacie meno je root a heslo je to, ktoré sme si zadávali pri inštalácii. Tak, a som prihlásený. Nie je potrebné sa prihlasovať, nakoľko do systému sa budete prihlasovať, respektíve vstupovať z iného počítača normálne cez webový prehliadač tým, že zadáte IP adresu svojho Proxmox servera, ktorú ste si zadali pri inštalácii a takýmto spôsobom sa budete prihlasovať do prostredia Proxmox.
teraz sa prihlásime do administrácie servera Proxmox. Otvoríme si hociaký webový prehliadač, ja si otvorím Google Chrome a zadáme IP adresu, ktorú sme si zadali pri inštalácii. Port štandardne je nastavený 8006. To musíme zadať za IP adresou. Kliknem. Objaví sa nám takáto obrazovka, že vaše pripojenie nie je súkromné. To je v poriadku, lebo ideme cez protokol HTTP a nie HTTPS. Takže klikneme na kartu rozšírené a tu dáme prejsť na stránky. Tak, a teraz si zadáme prihlasovacie meno, root a heslo, ktoré sme si zadali pri inštalácii samotného Proxmoxu. Prihlásime sa. Toto môžeme odkliknúť. A sme v administrácii systému Proxmox. Dnes ešte urobíme dve veci. Vidíme, že celá administrácia je v angličtine, takže si to môžeme prepnúť do iného jazyka. Klikneme na kartičku root, je položka language. Tu si môžeme vybrať, vieme, či je tu slovenčina. Slovenčina myslím, že tu nie je, ale máme tu češtinu. Takže prepneme si do češtiny, myslím, že to nebude problém po česky. Tak, a vidíme, že sa nám zmenila administrácia do jazyka čeština. Mne to automaticky Google prekladá do slovenčiny. To vidíme, môžem si to takto naspäť, takže máme to v češtine, ale vy si to môžete ešte takto preložiť, že si to kliknete na slovenčinu, to vám automaticky prehliadač preloží. No, ďalšou vecou, ktorú ešte dnes urobíme, tak si aktualizujeme systém, čiže tuto vidíme názov našej stanice, ktorú sme si zadali pri inštalácii, pve.test. Odklikneme a tu si nájdeme položku aktualizácia. Klikneme na to. Dáme si načítať. Teraz nám načíta aktualizácie. Takto máme základný program, tento nie je platený, ale úplne postačuje na, dá sa povedať, skoro všetky veci. Takže takto nám tu ukázalo výstup. Dobre. Môžeme to zatvoriť. A tu už nemáme ako položku. Tam v minulej verzii bolo ešte upgrade, ale tu máme prejsť na novšiu verziu, čiže klikneme si a teraz vidíme, že už nám to aktualizuje. Odklikneme yes. Aktualizácia pokračuje. Počkáme, kým prebehne celý proces. Tak, vyzerá, že systém máme aktualizovaný. Zatvoríme si okno. Áno. A môžeme ešte potom prípadne systém reštartovať, ale myslím si, že nemusíme. Toto by bolo z dnešného videa všetko. Odkaz na stiahnutie systému Proxmox nájdete v popise videa. Ak by ste sa pri inštalácii alebo nastavovaní niekde zasekli, pokojne mi napíšte do komentárov, rád pomôžem. Zároveň by som vás chcel pozvať do facebookovej skupiny IT technológie doma od TV po domáci server, kde môžete napísať, čo vám nešlo, čo nefungovalo, prípadne sa poradiť aj o úplne iných technických veciach, ktoré riešite doma. Skupina je otvorená pre začiatočníkov aj pokročilých a cieľom je, aby sme si navzájom pomáhali. Odkaz na skupinu nájdete tiež v popise videa. Ak sa vám video páčilo, budem rád za like, odber a komentár.
Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.